Nachos. Čo? Ale veď mohl jsi jít druhý. Ale s tím bych tě nevyhodil. Mohla jsem vyhrať. Stále můžeš. A že partnery mají držet spolu. No. Prý člověče, nehněvaj se, nie. Tá! Raz, dva, tri. Dovidenia. To čo si urobil? Vyhodil jsem tě. Ale veď si mohl jít s druhým, aj s třetím. Ale já jsem tě chcel vyhodit. Chlapi držia spolu. A pre človeče, nehnevaj sa, nie. Janka, čo keby sme sa proti Karolkovi dali dokopy? Ja by som sa s Karolkom dala dokopy proti tebe. A súhlasím. Môžem sa k vám pridať? Nie, to nemôžete, to traja na jedného, to je sprísahanie. No, človeče, nehnevaj sa.